V mene neziskovej organizácie Spolužite zrodené z milosti vás srdečne pozývame na 7. ročník folklórneho podujatia Slávnosť jary, ktoré sa uskutoční 5. mája o 11. hodine v areáli Nestiel parku. Môžete sa tešiť na bohatý hudobno-tanečný program, kde sa predstavia rôzne folklórne súbory zo celého okresu Stará Ľubovňa, kde headlinerom celého podujatia bude hudobno-zábavná skupina Ščamba. Počas podujatia Slávnosť jary budú prebiehať furmanské preteky ťažných koní, kde sa predstavia furmani zo celého Slovenska. Súčasťou podujatia budú tradičné trhy, kde sa predstavia rôzni lokálni výrobcovia. Počas podujatia bude prebiehať súťaž vo varení tradičných jedál, ktorej sa zúčastní 18 obcí. Týmto vás srdečne pozývame na naše podujatie Slávnosť jary, ktoré sa uskutoční 5. mája v areáli Nestiel parku. Tešíme sa na vás.